Predané bývanie, ktoré spája prírodu s komfortom mesta. Nech sa páči, poďte sa so mnou spolu pozrieť. Tento výnimočný byt je situovaný v tichej lokalite, v strede prírody a zároveň s výbornou dostupnosťou do centra mesta. A čoskoro ho budem odovzdávať novému majiteľovi. Volám sa Zuzana Zorňanová a som realitná maklérka.